Prerešetovať časom mieru. Nech sa páči. Košiček veľmi pekne. Naberieme si pomaličku v kľude vodu. Nech nám to máme pekne vyťahnuť. Keď sme tam videli poriadny úzol na tom rozdeľovači, ktorý nám dokonca odpojil polospojku z rozdeľovača. Aj sme videli, že nalievačka sa trošku trápila s tým závitom na savici. Už to vyzeralo tak, že to nedokáže ani nakrútiť, ale nakoniec sa to predsa len podarilo. Aj ten rozdeľovač sa zapol, aj savice sa zošrobovali. Takže výsledný čas žien zo Zátupčia 34:88. Ter sme mali pravý 32:44.